Čaute, som Martin Sumer, mám 23 rokov, cvičím cca 4 roky, súťažím druhú sezónu. Lacno som začal spoluprácu v lete, skrz to, že som mal problém s trávením a príjmaním potravy. A keďže som vedel o ňom, že on v tomto odborník je, zistil som vlastne, čo to vlastne spôsobilo. Teraz už by to malo byť aj fajn. Samozrejme, stále si na seba musím dávať bacha, čo jem a čo nejem. Lacno plánujeme spoluprácu aj naďalej. Po súťaži Dubnici dáme menší objemík, potom bude odpočinková fáza off-season. Po off-season zasa budú nejaké plány na budúci rok. Určite budeme chcieť dosiahnuť čo najväčšie ciele a výsledky.